Bol raz jeden lev, ktorý vládol v lese. Jedného dňa po jedle zaspal pod stromom. Videl to malý potkan a myslel si, že by bolo zábavné hrať sa s ním. Začal utekať po spiacom levovi, rozbehol sa po jeho chvoste a sklzol z dosahu. Darta vstala v jame levovej. Chytil ju nahnevanými pazúrmi. Potkan nemohol behať na veľmi napnutom vodítku. O, Raja, veľmi sa bojím. Prosím, nejedz ma. Prosím, nechaj ma ísť. Lev sa zasmial, keď počul o pomoci potkana, zavolal svoj pandžab a nechal to tak. Nikdy na to nezabudnem a možno ti raz pomôžem. Ahoj môj priateľ, práve som jedol, choď a už ma neotravuj, urobím z teba bremeno. Po chvíľu sa lev túlal v lese. Lovci nastražili pascu, aby leva chytili. Lovci sa schovali za strom, ako náhle prišiel lev, poľovníci potiahli leva a chytili ho. Lev sa pokúsil zarevať, ale nedalo sa uísť. Vrátili sa do dediny, aby si zobrali auto do mesta. Lev stále hlasno reval, všetky zvieratá vrátane potkanov počuli jeho rev. Rajaj má problémy, alebo mu musím pomôcť. Čoskoro sa dostal k levovi. Neboj sa, nechám ťa. Išiel hore do siete a začal ostrými zubami prerezávať povrat. Napokon leva zo siete zachránil. Mesto si uvedomilo, že aj malý potkan môže byť veľkou pomocou. Hanvat, kto si ty si zachránil život kráľovi? Teraz ťa nebudem otravovať, takže budem v tomto lese v pohode a od dnes budeš kráľom tohto lesa ty Rajkumar Rajkumar. Dhanvat Rajaji na vás žiarli. Hej, kam ideš, nechceš sa so mnou hrať a nesúď? Podľa mojej otázky. Potkan vyskočil na chrbát leva a vyklzol z jeho dosahu. Po chvíli poľovníci priviezli veľké vozidlo, ktoré leva odviezlo. Lev a myš sa na nich pozreli a začali za nimi utekať. Lev a myš sa na nich pozreli a začali za nimi utekať.